Juditka, ahoj. Ahoj, Juditka. Čau, ja ťa vítam. Tuto u mňa opäť v tomto kresle. Ďakujem. Povedz mi, ako sa máš? Veľmi dobre. Vyzeráš veľmi dobre. Chcem Ďakujem. Sa spýtať, máš na mňa dneska nejaké prianie? Nie, ja to nechám zase na teba. Skvelé. Judit som videla po dlhšej dobe a urobila mi obrovskú radosť, pretože vyzerá vynikajúco. Krásne jej narastli vlasy, aj zhustli, takže mohli sme urobiť pekný účes už z jej vlasov a nemuseli sme zháňať žiadnu parochňu. Myslím si, že takéto krátke vlasy jej veľmi svedčia a vyzerá šik. Na ústa sme použili jemný nude rúž, s ktorým sme kúsok zväčšili pery, aby vyzerali také šťavnatejšie. A na oči sme nalepili tentokrát väčšie mihalničky ako naposledy, ale naopak sme urobili zase o mnoho jemnejšie tiene, iba také jemné do hneda so šedým, jemná linka, aby sa to naozaj hodilo na pani prezidentku a aby Judit mohla dneska na to pódium a na to svoje finále prísť ako pani prezidentová. Juditka, ja som sa rozhodla, že ti tie vlásky spravím také trošičku modernejšie, šik, taký krátky účes. Dúfam, že sa to bude hodiť aj na pani prezidentku a môžete sa na sebo pozrieť. Ďakujem. Som veľmi zvedavá. Wow. Čo hovoríš? Krásne. Ako vždy. Judit našu Júliu pozná. Bez obáv sa vložila do jej šikovných rúk a výsledkom je nová hlava štátu. Samozrejme, ešte k tomu niečo chýba. Tak, výber jednotlivých kúskov maniačkyho outfitu naši porodcovia odobrili a zvyšok je už na konkurencii.